Takže čau všetci, vítam vás u nového videa. Dneska budeme robiť banánový koktejl. S Matúšom. A milkshake ideme robiť. No a teraz kde sú ingrediencie? Aké potrebujeme na to? Potrebujeme na to banán, Oreo a mixer a mlieko. Že poďme na to, ideme hľadať ingrediencie, lebo to je také... Kde sú? Ja idem prvú ingredienciu. Oreo. Mliečke bananík. What? Tu idem ja prvú ingredienciu. Nie! Co si urobil? Neviem. Dobre, tu mám mixerik parádny. Tu idem druhú ingredienciu. Tu je orejko. Orejku. Otvorené. A teraz ešte... Čomu toto nejde? Kde tu vidličky? Mlieko. A mlieko. Fajne. Potrebujeme polotučné mlieko. Počkaj. No, tak teraz odlúpeme banán. Tak to už úplne do hola. Už taký. Dobre, teraz si ho nakrájame. Toto tu, takéto. To môže žlté. byť, to môže byť. To nemám rád. Ja nakrájam. Dobre. Tak si nakrájame. Fajnový banánik Dobre. sme si teraz kúpili. Otvoríme mixer. Mixeros amigos. Dáme tam, Senkur. dáme tam banánik. Jeden. Dám bananíkovia. Pomôžem. Aj to ten malý. Dobre. Toto vyhodíme do košíka. Dáme do košíka. Rada. Ja už tu pripravím Oreo. Keľa Oreo tam dáme? Dve. Takže tak. aj to nakrájame, ne? poli. Uvidíš. Či? Tak. Takže. Takže teraz si to spravíme takto. Oreo. O. Počkaj. Počúvaj zvuk. A druhé. A ideme na mlieko. Budem mlieko dávať. Také pohľadíky sme si pripravili. Fajnové, fancy. Dobre. Daj si nám pol deci. Keľo tam mám dať? Poď, ja ti poviem, že kedy dosť. A pozerajte do konca, lebo aj vy si tento milkshake môžete si urobiť. Takže dopozerajte do konca. Dosť? Áno. Áno. Čiže jak sa nám to zmestí do týchto pohárikov? Nevadí, že to dopijem. A teraz ideme my. Akože tá tyši. No, takže orejko si odložíme tak kde. Hed. Nie to Tak. sponzor. Teraz Zavri. zavrieme. Ideme na to. Ináč, keď máte doma mixer, tak máte šťastie, lebo si môžete pripraviť toto. A ja mám doma mixer. Počkaj. Tak dáme. Fajnové autové drifty formulové. Teraz. Otvoríme. ASMR. Ale to dobre vyzerá. Hej, daj. Daj tam. Daj už na to tých našich. Takže, ideme na to. Takto. Lieje sa to tam fajne. Poď. Teraz daj ty si do polovice. To mlieko na hrúdky. Nie, to tak urobilo to tá náplň z Orea. Tak nerobí. OK, tak ešte kuštík. Dajme si. Ešte kuštík si dáme. A dobre to vyzerá, ešte sebe si daj.
Ale aj vy si to urobte doma. Potom robím ochutnávku, taste test, že koľko dávame tomu ohodnotenie. Nie, Vilkač. Takže teraz si to premiestníme do taste test. Taste test. Takže dopozerajte do konca. A my si dáme green. Na zdravie. Je to dobré. Koľko tomu dávaš? Tak. 7 z 10. Ja tomu dávam 8. Bo? Veľmi je to dobré. A môžete si to dať aj vy. Ako vyzerá to troška nechutne. Ale zás, čo je nechutné, to je dobré. Myslíš? Áno. Dakedy nie. Spasnený banán, to nie je dobrý. Takže, môžete si takúto pochuťku. urobíte aj doma, ak máte Oreo. Kde je Oreo? Ak máte Oreo, ale nemusíte mať Oreo, môžete mať banán a mlieko. A mixer hlavne. A nožik. A bananíky. Veľa. Dobre, takže. Čau.